Myslíš si, že dobre vidíš? Teraz sa na chvíľu zastav a predstav si svet, kde neexistujú oči. Svet, kde je všetko v tme. Nie preto, že by slnko nesvietilo, ale preto, že žiadne tvory ešte nedokážu zachytiť svetlo. Zvieratá by museli všetko zisťovať iba dotykom. Aby našli potravu, museli by do nej doslova naraziť, alebo by rovno skončili v pazúroch predátora, bez toho, aby ho čo i len zazreli. Svet bez zraku by bol neustálym narážaním do neznáma. No v jednom momente prišla príroda s geniálnym nápadom: poďme skúsiť zachytiť svetlo. A tak sa zrodil úplne nový zmysel. Zmysel, ktorý zmenil všetko. Ak ťa bavia takéto fascinujúce videá o prírode a evolúcii, nezabudni nám dať like, prihlásiť sa na odber a napíš do komentárov, aké témy by ťa najviac zaujímali. Poďme na to! Ako začal zrak. Na úplnom začiatku to boli iba jednoduché pigmentové bunky. Nič zložité, len schopnosť vnímať, či svetlo je alebo nie je. Nie obraz, nie farby, len základná informácia, je deň alebo noc. Ale ako to už v prírode býva, prišli mutácie. Niektoré bunky začali byť citlivejšie na svetlo. Z jednej vrstvy pigmentu boli zrazu dve, potom tri a zrak sa pomaly zdokonaľoval. Tvorovia, ktorí vnímali svetlo o trochu lepšie, mali výhodu. Vyhli sa nebezpečenstvu, našli potravu skôr a ich gény sa šírili ďalej. Evolúcia si vyberala tých, ktorí videli o niečo lepšie. V ďalšej fáze sa vyvinuli očné jamky. Tie už vedeli zhruba určiť, z ktorej strany prichádza svetlo, čo bola veľká výhoda. A potom sa jamky prehlbili, vznikla jednoduchá komora, ktorú poznáme ako camera obscura, dierková kamera. Obraz síce vznikol ostrý, ale svetla bolo príliš málo. Ak sa otvor zväčšil, svetla pribudlo, ale obraz sa rozmazal. A tu prichádza jeden z najväčších objavov prírody, šošovka. Priehľadná štruktúra, ktorá dokáže sústrediť svetlo presne tam, kde ho treba. A zrazu tu máme oko, ktoré vytvára ostrý obraz aj pri dostatku svetla. A čo je na tom najzaujímavejšie? Tento nápad vznikol v prírode nie raz, ale nezávisle desiatky krát. Viac ako 40 rôznych evolučných ciest viedlo k vytvoreniu očí. Zrak v celej svojej rôznorodosti. Pozri sa len na vášku. Jej zložené oči dokážu vnímať pohyb tak rýchlo, že by ťa videla skôr, než by si sa pohol. Alebo hlavonožce, ich oči sú dokonca v niečom prepracovanejšie ako ľudské. Potom sú tu ryby, ktoré žijú na hranici vody a vzduchu. A ich oči sú rozdelené na dve časti. Jedna sleduje, čo sa deje nad hladinou, druhá pod ňou. Noční lovci. Tí majú na zadnej strane oka špeciálnu odrazovú vrstvu, tapetum lucidum, vďaka ktorej sa ich oči v tme lesknú ako diamanty. Niektoré druhy dokonca dokážu vnímať ultrafialové alebo infračervené žiarenie, svet, ktorý my ani netušíme, že existuje. A čo my ľudia? Ľudské oko je úžasné. Dokážeme rozoznať až 10 miliónov farieb, vnímať hĺbku, svetlo, ten a zaostriť takmer okamžite. Ale pozor, nie je dokonalé. Napríklad slepá škvrna, miesto na sietnici, kde nevidíme vôbec nič. Tam, kde vystupuje zrakový nerv, nie sú žiadne fotoreceptory. Náš mozog to síce šikovne dopočíta, takže si nič nevšimneme, ale v podstate máme v zornom poli malý výpadok. Ďalší príklad, naše oči sú vlastne zapojené opačne. Fotoreceptory sú umiestnené až úplne vzadu za všetkými nervami a cievami. Nie je to najefektívnejšie riešenie, ale evolúcia nepracuje s dokonalými plánmi. Pracuje s tým, čo má.
bunky až k pohľadu na hviezdy. Z jednej jednoduchej bunky, ktorá len vnímala svetlo, sa za milióny rokov stal orgán, ktorý nám umožňuje vnímať krásu sveta, tváre, farby, pohyb, dokonca aj pohľad na nočnú oblohu. Všetko len vďaka malej schopnosti zachytiť fotón. A vieš, čo je najkrajšie? Zrak, ktorý dnes máš, je výsledok nespočetného množstva malých krokov. Mutácie, výber, prežitie. Zase mutácia, zase výber. Milióny rokov, trilióny tvorov, nekonečné pokusy a omyly, až vzniklo niečo, čo dnes považujeme za samozrejmosť. Ale vôbec to samozrejme nie je. Evolúcia zraku je jeden z najúžasnejších príbehov, aké príroda napísala. Od bunky, ktorá cítila svetlo, až po tvoje oko, ktoré teraz sleduje toto video. A preto, ak ťa bavia príbehy o živote, o tom, ako funguje príroda, alebo chceš vedieť, čo ďalšie dokázala evolúcia vytvoriť, daj like, klikni na odber a napíš nám do komentárov, čo by ťa najviac zaujímalo v ďalšom videu. Vidíme sa na budúce, dovtedy sa pozeraj okolo seba. Svet je plný zázrakov, ktoré si ani nevšímame.